Ruská agresia na Ukrajine nám ukázala, že závislosť od fosilných palív z krajín, ktoré majú totalitné a nepriateľské režimy, je naozaj chybou. Máme tu aj riešenie a tým je Repower EU, kde sú ďalšie peniaze na podporu energetickej efektívnosti zelenej energie a bude to súčasťou plánu obnovy. Ale je na jednotlivých krajinách, ako to využijú, je na každej z nich, či tie peniaze si tak povedať zaobstará. A v tomto žiaľ Slovensko zatiaľ sa neukazuje ako krajina, ktorá by túto príležitosť chcela využiť. Česká republika si plánuje výhodne požičať od Európskej komisie až 6 miliard eur, ktoré chcú investovať, nie rozdať, investovať do zateplovania a verejných budov, do energetickej efektivnosti, do zelenej energie, a tak sa im vrátia a dokážu nielen ich splatiť, ale zarobiť na nich. Žiaľ, Slovensko žiadne takéto plány zatiaľ neprezentovalo a to je chyba a nevyužitá príležitosť pre rozvoj Slovenska, pre nové pracovné miesta, ale aj pre našu energetickú bezpečnosť a ochranu klímy.